Tak zápas bol náročný, Super bol dobrý, organizovaný, ale my sme hrali celkom slušne. Tiež sme chvíľku polavili, ale som rád, že to dopadlo tak, ako to dopadlo. Z našej strany to bol vydretý zápas. Určite to nebol pohľadný futbal hlavne pre našich fanúšikov, ale treba otvorene priznať, že Trenčín je mužstvo, ktoré dokáže pritlačiť. Hrajú dobre kombinačne, my sme sa na to pripravili, hrali sme zozadu. Podarilo sa nám takticky dobre zvládnuť zápas a hovorím, my sme museli tento zápas vyhrať. Bolo to hlavne po psychickej stránke ťažké, ale prvý zápas sme zvládli a pred nami sú ďalšie 5 zápasov, takže nič ľahké nás ďalej nečaká. Dnes tam to bola veľmi hlboká defenzíva, bola taká taktika od trénera daná? Tak nie, chceli sme to skôr vyššie hrať, ale super, tiež má svoju kvalitu. Trošku nás zatlačil, ale dopadlo to pre nás dobre. Ešte tak hlboko sme nechceli hrať, aj keď sa priznám, že ja už som zažil viac zápasov s Trenčínom a stále dokázalo toto mužstvo Trenčína dostať mužstvo pod tlak, takže aj som niečo také očakával, že cez ten zápas sa možno stiahneme ešte viac a chvála Bohu, mali sme šťastie, že Trenčín nám nestrelil žiaden gól. Tak áno, body sú veľmi dôležité. Chystali sme sa na tento zápas, všetci sme boli pripravení, myslím si, že výborne a zvládli sme to a môžeme byť šťastní. Trošku odľahlo po tomto zápase? Neodľahlo vôbec, pretože stále sme, neviem, jak hrali ostatné mužstva, ale myslím, že ešte stále máme veľký kus práce pred sebou a odľahne nám až, keď bude koniec ligy a stále budeme mať corgolingovú príslušnosť. To som zistil včera, že pôjdem hrať. Mal som trošku trému, ale jak som naskočil, tak to opadlo a celkom dobre sa mi hralo. Pocity sú dobré, až na tú jednu chybičku moju, ktorá nás stála skoro gól, ale tak našťastie mi Dobo pomohol a som rád, že to dopadlo tak, ako to dopadlo.